Je tu ďalší diel série Scratch Cup s Yetim. Riešime tu prípravné úlohy na túto súťaž. Na rade je úloha číslo 29, kolajnice alebo rebrík. Poštarte na kresli kolajnice, medzi ktorými sú hnedé prasce. To máme nakreslené tu. Takto majú tie kolajnice vyzerať. Keď to točíme, bude to rebrík. Máme čistú plochu. Premenná počet nech určuje, koľko prascov chceme nakresliť. Premennosť zobraz ako posúvač s minimálnou hodnotou 3 a maximálnou 17. Pražecie hnedá čiara hrúbky 10 a dĺžky 50. Jednotlivé prasce sú od seba vzdialené 25 krokov. Potom nakresli sivé kolaje. Pred prvým a posledným prascom a za posledným prascom je 25 krokov kolaje. Kolajnice kreslí tak, že ak postavu pootočíme a nakreslíme kolajnice, budú vlastne vyzerať ako rebrík. Nemáme tu žiadnu postavu, tak si ju skúsime nájsť. Po anglicky napíšeme ceruzka toto. Len musíme nastaviť ten centrálny bod, aby to kreslilo zo špičky. Pravdepodobne je teraz ten bod niekde v strede. Tu je. Tak skúsim to presunúť na špičku, takto. Dobre, ideme sem a budeme to kresliť podľa tohoto. Začneme od spodu a pôjdeme nahor. Natočíme to takto, aby to išlo nahor. Udalosti po kliknutí potrebujeme pero, takže zmažeme, nastavíme farbu pera na takúto hnedú, hnedé prasce, ešte raz. Hrúbka tuším mala byť 10. Potrebujeme aj premennú. Počet. Nie počet, ale počet. A tá premenná počet sa má zobraziť ako posuvník, práve tlačítko ako posúvač. Je to od 0 po 100 a tam bolo tuším od 3 po 17. Práve tlačítko znova. Od 3 po 17. Tu je 2, 4, 6, 9. Nastavíme to na 9. A ideme kresliť, takže opakuj. Počet. V našom prípade to bude 9. Pôjdeme dopredu 50. Také majú byť dlhé tie kolajnice. Potom sa vrátime naspäť. Čiže tam, kde momentálne sme. Otočíme sa doprava 90. Dáme pero hore. To znamená, tu ho musíme zapnúť. Tu ho vypneme. Presunieme sa o 25. Taký má byť rozdiel medzi kolajnicami. Otočíme sa smerom nahor, čiže doľava 90. No prasce by mali mať, by mali byť, vyskúšame to. Dobre. Skončíme tu.
koľko sa presunieme, to je 50. Opäť. Takže dáme sa, že využijeme to opakuj dvakrát. No vyskúšame, či to pôjde tak. Opakuj. Naskladáme jedenkrát. Naskladáme tú prvú čiaru. Nastavíme farbu pera. To môžeme nastaviť aj predtým. Na takúto sivu. Sme o 25 na spodu. Otočený správnym smerom nahor. Takže dopredu. Opäť. Ale musíme dať pero hore, aby tam nekreslilo čiaru. Pero vypni. Keď budeme tu, tak sa otočíme doľava o 90. A teraz aká dlhá bude tá čiara? Má byť 25 pred a za. 25, no. Keď by boli iba dva prasce, to by bolo 3 krát. Keby boli 3 prasce, 4 krát. Takže pôjdeme dopredu. O hodnotu tej premene, alebo je tam operácia, budem to násobiť 25 krát počet plus 1. Takže krát najskôr potrebujem. To je toto. A do toho krát potrebujem počet plus 1, takže plus 25 krát. Počkáme, že zátvorky to nemôžem dávať. Nevadí. No to 25 krát počet plus 25. Takže premenná. Počet. Počkaj, tak toto má byť. To má byť tu. A ešte jedna 25-ka. Toto som nechcel, to malo zostať tu. No vyskúšame, čo to urobí. Len to musím vrátiť na začiatok. Môžem to vyskúšať už na čistom papieri. Začneme kresliť, dáme tomu odtadialto. Dal som pero a pero musím ešte zapnúť. Začnem v smere 0. Tak vypnem a zapnem ho pri tomto kreslení. Dobre, to vyšlo. Ešte treba tú hornú čiaru. Skončím tu. Takže musíme natočiť vpravo. Vpravo 90. Opakuj, asi ani nebudem potrebovať podľa všetkého. Takže toto všetko dám preč, toto vyhodím. Takže otočím sa vpravo.
Pero vypnem. A presuniem sa o... Dĺžka je 50. 5 miniem tu. 50 minus 10 je 40. Opäť už som, takže o 35. Nie. Opäť som. O 45 sa presuniem. Aby som sa dostal opäť ku predkoniec, keď dĺžka toho prasca je 50. O 40, alebo 5 už som, 40 plus 5 je 45. Pozrieme sa, či sa dostanem na správne miesto. A opäť som zabudol na úvod natočiť na nulu. Tak tu bude vlastne vyzerať rebrík. Dobre. Už som hore. Natočím sa doľava. 90. A vlastne zopakujem toto. Ale ja chcem iba toto. Takže smer 0. Mohol by som dať do programu, len chcem meniť kolenice na rebrík. A zabudol som dať pero dolu. Pero dolu a pero zapni. Počkaj, idem dopredu a otočím sa v... Vlastne, keď dojdem, sa otočím vpravo. Idem dopredu. Opäť sa mám otočiť vpravo. Toto sa, tu mám asi chybu. Takže vpravo tam chcem. Vpravo 90. Dobre, nastavím smer 0, nech sa mi to stále meniť. To je nejaké dlhšie. Lebo ešte... Čo uvidíme, že, či je to zapríčinené iba tým, že to pero bolo... Tak, dobre. A ešte treba vyskúšať, že keď zmením smer, dajme tomu týmto, že či to bude nejaký rebrík. A začneme stať auto. Dobre. Aby bol teda rebrík vidieť, presunieme to pero ešte na iné miesto. Môžeme nastaviť aj pevnú pozíciu pera. No od v strede 0,0, skoč na 0,0, to je stred, dáme taký menší rebrík a ten skok má byť počas toho, čo je pero vypnuté, takže pero vypni. Zapneme ho až tam vo vnútri. Dobre. Vyzerá to ako rebrík. Môžeme dať smer ešte takto. Ten smer vlastne zmeníme tu 1, 3, 5. Dobre.